Dobré ránko. Dobré ránko. To kdo to tu je? Dobré ránko. No jak, vyspátý kamarád? Vyspátý? Ideme na výlet? Co pověš na to? Dobré, tak pojďme na to. Čo čítaš, jakou knihu? Ukážeš nám všetkým? No pojď, pojď, pojď. Zaber. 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 Čekaj, miláčik. Ukáž sa televíznym diviakom. Ty, tak to je štýl, kamarád. Tak to je štýl. Nazdar, ahoj. Ideme. Dobrý. Pozdravím môjho spolujazca. Čo teda? A čo ideme kúpiť? Nazdárek, čauko, v ďalšom videu. Dneska sme sa vybrali do Aqua City Poprad. Keďže po poslednej návšteve Termy Bukovina to ceny, to Poliaci teda riadne prestrelili s cenami, keďže všade sa zdražovalo, tak aj u nich v akvaparku. A celodenný vstup pre dve osoby nás zvýšil 66 eur. Čo niekedy sme chodili preto do Polska, že aj fajne lacno majú. Takže asi tak. A v Aqua City majú momentálne akciu do 31. maja, celodenný vstup za 17 eur na osobu. Tak ideme sa pozrieť do Aqua City, čo sa tam zmenilo od našej poslednej návštevy. Ale kamko, čo tebe ešte treba? Plavacie koleso. Mamka, čo mal Ujo v ústach? Protézu. Protézu? Nie, to bola buchta. Musíš pozerať. Ja som si myslela, že... Máme koliesko, koliesko. Vidíš to? Už to máš. Už prší. Na takýchto špekulantov z Rumunska si treba dávať pozor. S takýmto vozidlom. Ale parkovisko je tu dosť plné. Ale to znamená, že akciové vstupenky zabrali. Ondrej, keby si chcel nabíjať Teslu, môžeš aj tu na. Nie je problém. Aha. Kde to ty si, kamko? Speciálne skrinky, určené priamo pre deti. Čiže to sú pre teba, chápeš? Takže na konci tejto chodby je potom tento detský kútik. Čo je super vec, lebo nikto tu nie je. Máme tu na kľud. A by ste si chceli, že zohrieť mliečko pre malého, prebáliť ho, alebo len tak si tu hovieť. Tak nie je problém. Že dá sa prejsť aj výťahom, mamka. Našli sme ho. Nech sa páči. Vidíš sa?
Hej. Je to trošku vínové, ne? Sebik, kde to ty se jdeš koupat? Na loďku? Hej? Do ďalšieho bazéna. Kde sa ti viac páčilo? V tamtom bazéne či v tomto? Ideš papať, kamarát. Menučko som vám pekne nabral na video. Pozrieme ešte tieto bazény s barom. Vysiela sa tam Jojšpo? Výborne. Vonka je to klasika, aké to bolo aj predtým. Vecká sprchy sú tu vynovené.
hlavne ten plavecký bazén je. Hlavne ten plavecký bazén je zrekonštruovaný. Vyzerá to tam celkom good. No, jak si krásne spínka, láska náša. Kde sa ti viac páčilo, v Poľsku či tu? Na rovnako? V Poľsku teplejšia voda. Aj, aj, aj. Našej mamke treba 40 stupňovú vodu, aby bola dobrá. No ale ja by som to zhodnotil tak, že na to, že je to v akcii, nie je tu ani veľa ľudí, tak myslím si, že je to fajn. Lebo to Poľsko za 66 eur oproti 35, teraz za vakasity na celý deň. Nedá sa to porovnať. Sme tu za 15 minút do spiskej. Dobre banda, odchádzame preč, lebo nás ešte čaká najlepšia reštaurácia v Poprade. Nakoniec sme tu našli aj výťah, takže preca nemuseli sme to po schodoch trepať. Najlepšia pizza, najlepšie cestoviny v okolí. Kde? Utopii v Poprade. Sebik. Najlepšia pizza, kamo, keby si chcel vedieť. Tu jo, nejaký frajer si. Mamka, čo si si dala? Kurací steak utopia. Výborne, kurací steak utopia a Radko si dal pícku. Ako inač. No, miláčik, dobrú chuť ti prajem. A Radko čo má? No preca, pícku. A tebe, miláčik, nie, bo aj tebe sa ujde dačo. No. No čo, kamko, chutilo ti? Hej, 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 tu fajne robia, fajnú pícku. A dostal si lizátko. No, a šapetu ku mne dopredu, do stoličky a ideme. A my vám ďakujeme za dopozeranie ďalšieho videa našho rodinného. A tešíme sa na like, odber a zanechaj aj koment, ak chceš. Čauko.